Ale okolo 11. Áno, okolo 11. Okolo 11, to je taká súťažárska, ty kokos, ale to je nejaká Ninuška, oni že robím si pre teba nový pocket, láska, vieš, že hosteska... Ale to sú také namotávky na sklad. Že hosteska, ale Radio Express, no nejebne ti. A oni, keď to není podfúk, keď to není ojeb, myslím, že to nebude ojeb. Tak ti určite do hodiny ešte zavolajú, oni potrebujú vedieť aj iniciály ešte okolo. Ty už nebudeš veteri a oni sa ťa budú pýtať. Však áno, však. Ale musíš s nimi, dá sa povedať slušne, lebo sa stáva, že ceny odoberajú. Ja som nevedel, čo mám povedať, vieš, lebo ja som nevedel, že som bol nikto z veteri. Veteri, však práve toho do piče, ne? Ale on to mi to potom povedal, že no, do piče, vieš, že sa mám, vieš, nemám... No, že nemám, vieš, dajte o 10, ty to mám počívať. No dobre si odpovedal, nepovedal si nejakú piču? Povedal si, normálne som. Zo začiatku, že je to omyl, ale tak ináč potom pohodí. Ináč to je blbé, do éteru. No vieš, zavoláte nejaký oni a že Noro Dolínsky, že toto. Potom, že Radio Express, že to piče. Že pán večera? Áno, Michal Večera, potom už, lebo najprv som napísal, že nie, to je nejaký omyl. Potom, že áno. Že tu pri telefóne pán Michal Večera, áno. To je ináč, no, lebo to je ináč nebezpečné, lebo keď sa nelegimituješ, tak... Ale počúvaj, že vieš, skôr by som teraz zavolal, ne? Kam, na neznáme číslo, ne? No, oni majú neznáme, tam neznáme. Súkromné čísla, viete. Ja tak, to som ja keď ti volá, lebo to málo kto má súkromné čísla. Jasne. Oni si zapíšu, oni že pomalič... Aby tam nemohol... Oni že nemôžeš mu volať. Oni že pomaličky nám diktujte tú adresu, lebo my sme veteri a tu nám... Však on ťa nepozná, myslí, že on má celé Slovensko, nemá len Pezinok. Ty kokos, čo si hrabe? Toto ak je pravda, tak neviem, no. Ale zase na čo by ma dávali do pravého prenosu, vieš? No. Kokos, čo si jebe. Chlapci, zajtra o 10:00. Radio Express. Zajtra repríz, že môžete si to aj overiť, že môžete si zapnúť rádio, či toto tam povedal, vieš, že tento nejaký on... Máte, že no, že kamera to počúva. No. Tak máte, vieš, že to počúva, vieš. No, ja som za ním došiel. Ja si to ešte počul. Máte za mnou došiel, že si rádiu. Len on tu potom za mnou stále chodil a rušil mi to, vieš, že ja som počúval aj jeho, aj tam, vieš. Nebolo počuť. Nepočul som ani jedno. Už je pokročilá hodina, čo? Vyhral si notebook, ale nemusí to vedieť celá bytovka. Však ja nekričím. Nezajíma to každého. Dobre, však ja nekričím. Ako ja ti gratulujem, super. Dobre, ja som teraz šťastný, no tak vieš. Hej, ja to berem o tom. Vieš ty kokos si vezmiš, ja som o tom ani nevedel, že som v nejakej súťaži. Ber to už taký môj sused spodný. A že vieš, oni majú aj také čudné číslo ináč. Pozri, oni majú aj také čudné číslo, tá žena, tá baba. Také, pozri. 4, 4, 4, 5. 0, 9, 1, 9, 4, 4, 4, 4. Ale vidíš to, ona ti, tu je číslo, ale už z éteru ti nevolajú z takého čísla, aby si nevedel zavolať do éteru. Inak nemáš brata, čo hral hokejbal, ten ty mal zaznačiť, poď tak vedieť také informácie. Oni potrebujú. Oni si o tom človeku, o ktorom to ktorý to vyhrá, tak zistia úplne všetko. Áno, aby vedeli, nemôže to byť Oni cez ten Facebook zistia všetko, však toto sú len kontrolné otázky. Tam je všetko. Ale vieš, také informácie, že... Ale mal by si čakať na hovor za hodinu, alebo tak, nehovorí o bráne. Ty si sa aj ozval na tom pokeci? Áno, ja som napísal, že ahoj. Ja som si pýtal, Dano. A on sa ešte ozval na pokeci, tak potom jasné, vieš. Vlastne týmto asi aj vyhral, vieš, že aj napísal. Dneska je 6, že? Hej. No tak ona mala dneska založený, že máš 14 rokov Pezinok, vieš? A nemá tam nič hlasníky ani nič, vieš? Čiže hosteska Rádia Express. Nebude sa tam nejaké informácie. Hej. Dobre, bez matulaku. Kde je foťák?